Toto je orlica, teraz bude mať v máji bude mať 8. narodeniny. Vieme to podľa toho, lebo má krúžok, číslo krúžku 230. Vďaka tomu vieme, že som ju krúžkoval 29.6.2017 v Starohorských vrchoch ako mláďa na hniezde. K tomu bol celkom zaujímavý aj príbeh, pretože to hniezdo sa našlo v zóne, kde sa veľmi intenzívne ťažilo, a po oznámení miestnemu lesníkovi bol tak ústretový, že dokonca zastavil ťažbu a nechal orly vyhniezdiť a potom znovu presunul tú pracovnú skupinu do toho priestoru, kde tie orly hniezdili. Takže ďakujem aj pánovi Janovi Valovi, ktorý vtedy vlastne tak pekne spolupracoval a veľmi mu záležalo na tom, aby tie orly vyhniezdili tam. Takže vďaka aj jemu, aj spolupráci ostatných, takto krásne narástla, ale mala nejaký úraz, pravdepodobne narazila do niečoho, mohlo ju kľudne zraziť auto, lebo mala otras mozgu a prvé dni strávila na klinike, kde v podstate dostala infúzie. Zistil sa veľmi silný očný tlak, čo asi bolo spôsobené krvnou zrazeninou a mozgu. Ale vzhľadom na to, že dostávala vhodné lieky, stav sa výrazne zlepšil a je otázka fakt, že najbližších dní nebudeme to vôbec zdržiavať, lebo je obdobie, kedy orly začínajú hniezdiť, tak sa musí čo najskôr vrátiť domov na hniezdisko, aby ju náhodou nevystredala nejaká iná orlica. Takže myslím si, že za pár dní, budúci týždeň najneskôr pôjde domov. Operenie je úplne dokonalé, nič tomu nechýba, ani jedno pierko.